Tam je dosť väčší poradovník ľudí, to je Kaňo, ktorým som bol v tých manipuláciách, ktoré súvisia. Ja som chcel súdu len ozrejmiť aj pani prokurátorke, že čo sa dialo vlády na tom treťom poschodí a to súvisí aj s celým vyšetrovaním tohto prípadu konkrétne. Tak dobre, Demeter, áno, máte pravdu, ja som išiel ďalej, môžeme sa vrátiť. Kaňo, Jakuza. Táto osoba bola zadržaná. Vedeli by sme ten úvod, že išlo takto široká, aby vysvetlil, čo sa tam dialo a súvisí to s touto vecou, aby sme zadali. Jakuza ako... Počkajte, pán svedok, že on takto zo široká fokusuje v skutočnosti preto, aby ho zrejmil. Súdu, prokuratúre, čo sa dialo na NAKE. Dobre. Keď sme v budove súdu... Čo sa týka? Jakuza po zadržaní, keď bola vykonaná domová prehliadka, bol eskortovaný taktiež na Národnú kriminálnu agentúru na naše tretie poschodie vyšetrovateľom, kde on nám tvrdil, že on bol dobitý dávno predtým, neviem, tým nejakou skupinou, železnými tyčami a on nám v živote nič nepovedal, on si nepamätá nič. Dobitý že on by aj chcel, on už chce mať, on si takto, on nám ja si chcem sadnúť, odsúďte ma, dajte mi 8 rokov, ale ja vám nepoviem nič, lebo ja si nič nepamätám. On by aj chcel povedať, ale si nič nepamätám. Približne 3 týždne na to, zastupoval advokát Citlameny, kde vyšetrovateľ Čurila Zdrojkovi. Áno, právny zástupca bol advokát Citlameny, kde Čurila Zdrojkovi povedali, že je to kamarát prokurátora Šureka. Prokurátora Šureka. Ten celý tento, on mal dozor v podstate nad týmito takáčovcami, ktorý bol asi cca 2 týždne aj s cestou na úrade špeciálnej prokuratúry, nemal ešte vlastnú kanceláriu. To bol ďalší marný ako keď s nami. Kde my skončili? A Čurila sa vyjadril, že je to kamarát prokurátora Šureka a už je to v poriadku. Na to tento Kaňu začal chodiť z Leopoldova na nákup s poznámkami. S poznámkami, ktoré mal napísané. Pracoval s ním operatívec Roman Staš. Keď som raz teda vtrhol do kancelárie, alebo pošiel do kancelárie, kde bol Roman Staš s týmto Kaňukom, s Jakuzom, opýtal som sa ho, ako to vyzerá teda, že či už si spomenul. Roman Staš mi povedal, že neboj sa, bude to dobre nastavené. Už vie, čo má mi povedať. Spomenul, Roman Staš mi povedal, že neboj sa. V krátkosti. Roman Staš mi povedal, že neboj sa, že bude to dobre nastavené. Tatranka, to bol svätý grál pre Pavla Ďurku, neviem tiež ako sa volá prezviskom, my sme volali Tatranka. Mal s ním veľmi dobrý vzťah, takisto s ním bol v kontakte. Dokonca raz, keď ho zabudol Pavel Ďurka aj služobný preukaz, keď ho bol vyťažovať, lebo Pavel Ďurka chcel byť vyšetrovať a operatívne. Odsekom ďalej sa uvedli, že vyšetrovať zaznamenali iba zvukovým záznamom, že sa to ten písal. Áno. Kvôli rýchlosti, a on to potom prepíše do bezpečnosti, že na zvukovom zázname sa to videl len. Dobre, to ako napomeniem, ale tomu povedomiť, že sa použije toto iné forme záznamové zariadenie, to znamená, že môžete ďalej sportovný. Tatranka bol v podstate svätý grál pre Pavla Ďurku. On
Nikto nepreveroval to, a to nielen v prípade Tatranku, ale aj v prípade ďalších spolupracujúcich obvinených, ako je Kmeďo, ako dneska boli utajený svedok Haršany, ktorý v živote nám tvrdil, ale ja som nikdy nemal nič taká, čo tam. On mal údajne nejaký drogový dealer bratislavského podsvetia, on mal manželku, myslím, že to bola Schindlerová. Urobili z neho čula s rukom utajeného svedka, ale nikto nevedel, že čo to obnáša, nikto o tom nevedel, urobili z neho utajeného svedka, ten mal nám vypovedať a o pár dní na to urobila sa s ním dohoda o inom treste, bol vonku tento Haršany. Pamätám si, keď raz Čurila vravel Ďurkovi, že čo s Tatrankou, ten svätý Gál, ktorý bol Ďurkov ako keby partner. No lebo my tam máme veci, ktoré sú uzavreté, že nie je to upracené. Čiže oni v podstate, pre nás bolo alfa omega to, aby sme našli spolupracujúceho obvineného. Tí, ktorí nechceli spolupracovať alebo už potvrdzovať výsluchy svedkov obvinených a ďalší, ktorí už predtým vypovedali, tí majú jednu cestu. A to Čurila s Ďurkom jednoznačne povedali, väzba. V tej väzbe budeme ich mučiť, týrať, dovtedy buď dokiaľ nepochopia, alebo skončia zle. Čurila sa smial na príklade Piťovcov, dobre, sú odsúdení, je to za nami, ale tam povedal mi sám Čurila, že najhoršie dopadol chlapec, nejaký mladý z okolia tam Trnavy z Lovca, ktorý mal podpaliť nejaký grill, od neho sa chytil dom a dostal 18 rokov. Dokonca toho chlapca nejak Čurila chcel využiť, aj využil na výsluchu proti Takáčovcom. A viete prečo? Lebo chcel len obnovu konania. On dostal trest 18 rokov, príklad poviem. Zelman, ktorý zarobil niekoľkých ľudí, dostal 12. Takže my sme naozaj tých ľudí mučili. Čo sa týka Primoráca, viem, že kreslila mu dcera, alebo to nejaké obrázky. Zemákovi, Zeman, Bandurka, ten bol v Košiciach vo väzbe. Ja osobne som bol za ním s operatívcom Stašom, kde sme ho prehovárali na spoluprácu, poslal nás dovidenia, že nebude spolupracovať. S tým, že potom nastali také veci, že my sme mu vybovali to, aby bol väčšinou s rómskymi občanmi v tej cele. On sa nám na to aj sťažoval, neskôr nás prosil, aby už sme nedávali k nemu takýchto ako retardov, ktorí si nevedia utrieť zadok. Potom sme mu zadržiavali tie obrázky, ktoré mu kreslila netier, alebo neviem, či mal dceru, a nejaký dievčatko. Pán svedok, ja skúsim na tom rozhodnúť pán sudca. Ja mám tu pripravené otázky k týmto veciam. Poďme prosím k tomu dnešnému meritu. Kauza Casey. Máte vedomosť, že by som ja nejakým spôsobom vplýval na osobu Martina Matejčka, že by som ho navádzal na výpoveď, na keby výpoveď, respektíve aby som ho vidieval, a respektíve čo vy viete. Ja viem len, dobre, čo sa týka tejto, ja viem to, že vyšetrovateľ Čurila mal on povedal, že musíme zatvárať advokátov ako prvú to líniu. On to skúšal na viacerých, vy si neboli prví, predtým boli ďalší. O to sa pokúšal, väčšinou mu to nevyšlo. Tešili sa z toho, že to vyšlo, v tomto prípade Takáčovcov, že máme rybára. Čo sa týka kauzy Casey, ja viem, že Čurila dokonca raz jazdil Ďurku, že nebude škodiť, lebo on sa robí stále operatívca. On dokonca raz bol za tým pánom Matejčkom, neviem, či aj s Cvikom alebo s Kvakom, a nedopadlo to dobre. A tam určite, tam bol v tom prípade Casey, tam bol chaos a zmetok. Pretože keď začali vypovedať jednotliví ľudia, ktorí sme zadržiavali, Zeman, ja neviem, tam bol Kaiser, ten Jakuza, ono v podstate vykrytlo nakoniec toho, že to bol ten Zeman, ktorý mal tam skákať alebo byť nejak tú osobu, toho Matejčku, a že dokonca mal ešte niečo pripravovať nejakú vraždu do toho Matejčku. Ale meno rybár tam nebolo nikdy spomenuté v rámci našej kancelárii. Že by on mal ho prehovárať, alebo mal niečo, mal tlačiť nejak na toho sveta. Čiže vo vzťahu k mojej osobe máte vy nejakú vedomosť, že by som sa ja mal podielať na celkovo nezákonnom vo vzťahu k osobe? Ja len spomínam to, kde som počul vaše meno. A to je to, že 30 000 ste mali dostať ponuku takto Kmeďová, mal si pýtať 30 000. Čo sa týka rybára, mi hovoril, že rybára musíme pretože cez tých advokátov pôjdeme ďalej. Čo sa týka rybára, tešil sa vyšetrovateľ Mašín z toho, keď vás vypočul, vy ste išli do CPZ-ky, neskôr do väzby, že tak skoro rodinu neuvidíte.
listy, ktoré v podstate manželka vám písala, zadržiaval účelovou dĺžku, nielen vaše, aj ďalších ľudí, aj súčasných niektorých politikov. A všetko sa to dialo pod dozorom prokurátora Šureka, ktorý, poviem vám konkrétny jeden príklad musím, keď sme na USP, vyšetrovateľ Čurila s Ďurkom krátko na to, čo boli zadržaní takáčovci. Len pán Svedok, pardon, ale je to k tejto veci? Áno, to je k tejto veci. A v tejto tu na súde nie je... Ja som nemal nikdy prístup do životospisu, pani doktorka. Čiže... Nerozumieme si, lebo vy hovoríte si, že USP, vec USP, ale to je niečo iné. No dozoroval to pán Šurek, takže to je táto vec. Pretože on dozoroval celých všetkých takáčovcov. On to prevzal po Stanislavu. Konkrétnu vec? Táto vec bola na USP. To je na USP a bola presunutá sem. Ale nepredsúvali doktor Šurek. Dobre, máte námietku voči tomu, čo No, hovoríš? mám námietku, lebo on sa venuje tomu, čo má dozorovať doktor Šurek, toto nedozoroval. Dobre. Lebo ja viem, že k čomu referujete, ale to nie je úplne to. Ja som chcel, aby ste si robili obraz. Počkajte sekundu, poprosím vás kľud, dobre? Prestupila zástupkyňa Bogatý, ktorá námietne smerovanie výsluchu svedka, nakoľko smerovanie výsluchu svedka, nakoľko sa svedok dotýka konania USP a prokurátora Šureka, pričom táto trestná vec nebola dozorovaná Šurekom. Ja možno, ak by som mohla, teraz ako pán obžalovaný vám aj ukázal, že predložil prokuratúre túto žiadosť od pána Antoša, pánovi Kalavskému, na ktorú on referoval 18.12.2023. Tam mali byť nejaké prílohy. Tie nie sú súčasťou toho, čo bolo zaslané prokuratúre, ale predpokladajme, že tam boli. Išlo o prvé strany obžaloby, na ktorá bola na pána Rybára podaná prokurátorom USP Šurekom, a potom išlo o obžalobu OPBA 3, ktorú podal doktor Hanike, kde prípravu nedozoroval doktor Šurek. Ja by som len chcela ukázať svedkovi tie strany, ktoré by mali byť zaslané pánom Antošom a uviezť do obrazu, k čomu sa má vyjadrovať. Môžem, ja som mu predsa uviedol, čo je predmetom. Ale on sa tomu... Na druhej strane, pani prokurátorka, táto vec vznikla z tej kauzy Takáčovci. Ak sa tu bavíme o dozore pána Šureka, on dozoroval v tom čase. Tie výsluhy, ktoré spomína pán Svedok, prvýkrát bolo vykonané 105.19. Čiže má to súvisť. Táto vec pochádza z tej pôvodnej. USP, že táto vec pochádza z tej pôvodnej. Ale ja som taktiež budem sa snažiť smerovať otázkami predmetu. Dobre. Vodka na tom mobila sa rozhodnú sú námetku OPBA, ktorý zamieta výsledok odpore. Môžete sa prosím k tomu vyjadriť. Je skutočne pravda, že táto trestná vec bola pôvodne vedená na USP, kde boli stíhaní, tam obžalovaní, teraz už odsúdený doktor, myslím, Alexander Filo, spolu s vami. Dobre, čiže tá vec bola pôvodne vedená na USP a ona potom v rámci toho, že sa to zo zločinskej skupiny odpojilo, bola prenesená na túto prokuratúru a bola podaná obžalovaná štandardný formálny trestný civilný formálny trestný súd. Dobre, čiže kde sme skončili? Ja by som chcel povedať, že Jan Čurila s Pavlom Ďurkom písali vášmu prokurátorovi kolegovi na USP, ktorý tam bol 2 týždne, ktorý prevzal všetko. Ja viem, že mohol to preto niekto im dozorovať, ale na konci všetko išlo k Šurekovi. Tak oni písali návrh na zátie na väzbu pre sudcu Hrubálu, ktorý bol na špeciálnom súde v Banskej Bystrici. Ja som ich čakal v Modre, lebo on poslal Čurila, že mám ísť do Modry. Domov teda. A že ideme za pánom prokurátorom, niečo ideme riešiť. Ja som nevedel, či ja som tam doniesol v taškách spisy. O 3 hodiny na to bola Čurila, že kde si ty k, lebo som, ja viem, že čo, kde som, že si ho poslal do Modry, vrátim sa pred budovu OSP a kričali mi, že okamžite šprintuj na súd do Banskej Bystrici. To bolo návrh na zájde do väzby pre, ja neviem už pre ktorú časť Takáčovcov, ale proste súviselo to či s Casey, alebo s nejakou ďalšou rozrobenou vecou. To všetko bolo v jednom balíku. S tým, že ja som počas cesty do Banskej Bystrice zo špeciálu z Peznika mal 3-krát telefón, kde sa nachádzam.
Okolo 10. večer boli v lehote väzby. Som dorazil na špecializovaný súd v Banskej Bystrice, dal som to sudcovi Rupalovi ten spis, som to odo mňa prevzal, s tým, že pán Šurek mi ešte volal, že teda či sme to stihli, to bol taký jeho prvý prst ohňom, to bolo prvé rozhodovanie o väzbe, ktoré mu písali vyšetrovateľe. Vyšetrovateľia urobili robotu za pána Šureka a na druhý deň sa v priestoroch NAKY v kancelárii svojich smiali z prokurátora Šureka, že je to mladý, ale my si ho vycvičíme a vyškolíme. Takže preto som to chcel celkovo zhruba, áno, zo široka zobrať. A keď sa nachádzame v priestoroch súdu, tak my sme my sme klamali aj sudcov. Pretože minimálne v prípade Takáčovcov, kde som ja začínal ako mladý, stáž Duško s Magulom boli robili na nich, ale tiež nemali skúsenosti. Jedný, kto tam bol schopný a vedel nejaké trify, tie Čurila, ktorý využíval maximálne. A nás doplatil do toho, že tí, ktorí nechcú spolupracovať a vypovedať, je jednoznačná väzba, tak sa vrátim k tomu, že jednoducho my sme boli spokojní, my sme dosiahli ten cieľ, operatívci, vyšetrovatelia sú spokojní, vyšetrujú, výsluchy sedia, dvaja to potvrdili. Prokurátori, ktorí to mali dozorovať, oni boli tak nápomocní, mali taký vzťah s tými vašimi kolegami, súčasnými, že tam nebola šanca niečo vyšetriť poctivo. A keď som videl, akí svedkovia sa používajú na to, ako ich... Ja som bol osobne... V tej dobe som bol agent, ja viem, som ďaleko. Ja som si nahral svojho kolegu Žilku, ako sa priznal, no a čo sme zastavili Mikulca, toho obeseného? Len kvôli tomu, že nemal ten správny sudca službu, ale bolo to. Je to náhradné. Dobre, môžeme sa vrátiť povedať, že... Bude, pán Sojak, mám vás konkrétnejšie otázky a potom mám otázky k iným veciam. Máte vedomosť o akýchkoľvek finančných prostriedkov, ktoré mali súvisieť so zmenou výpovede Martina Matejčku? Nie. Disponovali vaši kolegovia, teda vyšetrovateľia, aj nejakou informáciou o ponuke nejakých finančných prostriedkov od nejakej inej údajnej zločineckej skupiny vo vzťahu k zmene výpovede Martina Matejčku? Nie. Zúčastnili ste sa vy osobne verejného zasadnutia vo veci konania o povolenie obnovy Casey na okresnom súde Bratislava 4? Áno, poslal nás tam vyšetrovateľ Čurila, že máme tam ísť a celé to monitorovať. Viete popísať, že kedy to mohlo byť a čo sa tam udialo? 2020 to mohlo byť, rok 2019, 2020. My sme vošli to bolo v Bratislave, BA 3-4 súd, nie som si teraz presne istý, ja s operatívcom Dučkom. Vošli sme dovnútra s tým, že boli dovezení eskortov ďalší, teda či už obvinení alebo svedkovia zo skupiny Takáčovcov, kde prvá otázka bola sudcu, či sa tu nachádzajú nejakí policajti. Ja som odpovedal, my sme teda byli ruku s Dučkom, že áno, sme tu, a boli sme teda oslovení sudcom, aby sme opustili miestnosť. Počas toho sme písali Čurilovi, že nás vyhodili do súdu. Máte vy nejaké poznatky, vedomosti, informácie o tom, že by nejakým spôsobom, ktoré by viedli k spochybneniu vierohodnosti, respektíve či svedok Martin Matejčka bol nejakým spôsobom ovplyvňovaný na jeho výpoveď práve vo vzťahu ku kauze Casey? Nie. Máte vedomosť, či sa nejakí operatívni pracovníci, respektíve vyšetrovateľe stretávali s Martinom Matejčkom? To som spomínal, Čurila raz vyčítal Ďurkovi, že nech nerobí prácu operatívca, ale len vyšetrovateľa. Pán vyšetrovateľ Ďurka sa mal stretnúť s týmto Matejčkom a to Čurila mu vyčítal, že už nechod za ním, nechod za Tatrankom a za nikým. Takže má vedomosť o tom, že vyšetrovateľ Ďurka mal byť za touto osobou. Vo
vzťahu práve case máte vedomosť, že by nejakým takýmto spôsobom, akým opisujete, sa komunikovali s nejakými inými svedkami? No samozrejme. Vyjadrite sa? No, tak komunikovalo sa v podstate so všetkými aktérmi, ktorí boli v tomto case, pretože niektorí z nich už boli spolupracujúci obvinení. Tam bol Yakuza, Indian, Kaiser, tam bol Zeman, tam boli, neviem ešte konkrétne všetkých, ale tí ľudia chodili k nám vypovedať na NAKU a v rámci tých dohod, alebo toho, že teda jak má potvrdiť už výsluh jedného, neviem, ktorý prvý to spustil, to keď neviem, to nepamätám všetko. Ale oni mali potvrdiť to, čo už tvrdí druhý alebo tretí. A to sme robili my operatívci, keď nie my, tak vyšetrovatelia, a v prípade kmeťa vraveli, že chodí tam na drogovaní, že on nevie spontánne vypovedať, tak mu pomáhali písať, takisto aj v rámci Demetera. Jurka mi sám povedal, že on nevedel povedať nič, ja som to za ňu len napísal, on to len podpísal. Máte vedomosť o nejakom takomto nastavovaní osôb, konkrétne Jozef Nalikár a Klaudia Nalikárová? Nie. Konkrétne osôb, Juraj Ondrejčák, prezývaný Piťo? To bol Vzťahu čisto Casey? Nie. Miroslav Abraham? Za Abrahamom som bol ja s Romanom Stašom, ale ten tiež nechcel spolupracovať. Adam Štefunko? Štefunko, si myslím, že to je ten mladý chlapec, ktorý fasoval beža. Áno. A on povedal, že sa obnovu konania, a že on bude vypovedať čokoľvek, len aby mal to obnovu konania. Viete sa vyjadriť, teraz naozaj, budem sa potom neskôr vo vzťahu k prípadu case, viete uviesť, akí vyšetrovatelia sa podiali na vyšetrovaní tohto prípadu? V rámci case Čulila Jurka, ale oni mali, tak ráno bola stále porada na nejaké. Kde bola kavička, tam boli Juro Korupský, Jano Čulila, Pavol Jurka, Mašin, bol tam Fero Vojtuš, stále to bolo dielo viacerých. Ľubo Danko, Katarína Krajčovičová, samozrejme, Petinka, tak sme volali. Milan Sabota, samozrejme. Tam ich bolo viac, to bolo celé tretie poschodie, oni boli Česbylníkami. Ja si pamätám, že Jan Čulila mal spis s hyenami. A už ho nezaujímal, lebo my už sme boli pri veľkých rybách. A zdedil ten spis Juraj Bargo. On povedal, že on to dal na kontrolu na prokuratúru, na USP, spis sa vrátil a ten prokurátor dozorový povedal, že nech tam doplňa veci, ktoré majú, pretože je to na kriminál. Juro Bargo si dal žiadosť a odišiel z toho tretieho poschodia, z tej protizločineckej, pretože on nechcel sa podielať na tom, ako vyšetrujú ďalší kolegovia. To je iba jeden prípad. Že buď sa našli, oni sa našli ako ten tým, ktorí pôjdu cez mŕtvoly, budú rúbať ten les, to bude treskať, aj to robili, a tí, ktorí nie, tak radšej odišli. No a to tretie poschodie na protizločineckej, tam bol dobrý, medzi nich patrí aj Petinka. máte vedomosť o tom, či začiatkom roka 2021 došlo k nejakému stretnutiu s Martinom Matýčkom zo strany ČTK? Nie. Keď bol, ale ja som nebol. Viete sa vyjadriť, či v rámci tých nejakých vašich rozhovorov tieto konkrétne osoby vyšetrovateľov, respektíve operatívnych pracovníkov sa vyjadrovali priamo konkrétne v mojej osobe, ak áno, ako, akým spôsobom? Tak, ako som to vysvetlil, Rybára nemôžem Bulgári sa vyjadrovať lebo je to advokát, ja mám mal už začneme advokátmi, prepracujeme sa až ďaleko do politiky. Všetci vyšetrovatelia sa vyjadrovali počnú s Mašinom, Vojtušom, Ďurkom, že ste advokát mafiánov a musíme vás zabiť. Samozrejme, my ste chceli spolupracovať, takže prišla varianta B, ktorá bola u všetkých rovnaká, cez kopírák, väzba, lámať, mučiť. To celé. Máte vy nejakú vedomosť o tom, aké ponuky by boli dávané zo strany vyšetrovateľov na KSP? Ja som za vami nebol ani raz, ale bol som za inými, neviem.
Vyjadrovali sa niekedy aj vulgárnym spôsobom? Samozrejme, to nemôžem to ani, nie je to ani vhodné, ale to bolo vulgarizmus, to bolo, v každej vete musel byť vulgarizmus. Ako vás on je kto, viem, že tam spáchal samovraždu Balma. Dobre, že ten K sa obesil, keď nie, kúpime mu lano, to sme mali takú skupinu, sa volala Apache. Tam to bolo na dennej báze. Preto nám povedz, akým spôsobom sa vyjadrovali vyšetrovateľa NAKA a ich operatívci o advokátoch, obhajcov tých obvinených osôb? Advokát a obhajca je nepriateľ vyšetrovateľa. Všetkých zabiť. Takisto bola jedna štátna inštitúcia, volá sa Slovenská informačná služba, kde vyšetrovateľ Čurla mi povedal osobne, že tých z celej tej budovy musíme podpaliť, na novo to vybieliť a dosadiť nových mladých chalanov. Takisto sa vyjadrovali advokátov, obhajcov a právnych zastupcov. To sú tu, ktoré nám dokázia. Preto stále vyšetrovateľa boli radi, keď prišiel ten človek a začal spolupracovať, ale bez prítomnosti. Ale boli prípady, napríklad minimálne, o ktorej sa mi Čurila nežechal, on mi povedal, že Cyklamen je jeho advokát, a on má dobrý vzťah so Šurekom. A bolo tam viac takýchto advokátov. Pán svedok, viete sa vyjadriť osobám prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry pre národných prípadov, či vo vzťahu k kauze Casey viete, kto všetko dozoroval alebo sa nejakým spôsobom podielal na jednak na vyšetrovaní dozore alebo nejakých úkonov? Ja som nemal nikdy prístup do živého spisu. Nikdy som nevedel žiadny živý spis, ani vo vašom prípade. Ja len viem povedať to, čo sme robili, čo som videl a počul. Čo sa týka vecí, skutkov, ja viem len jedno, jak to nastavili vyšetrovateľia. Väčšina vecí, aby to nebolo v jednom balíku, keď ste boli obvinení, aby to nebolo v jednom balíku, aby nemali